No, dobre. Dobre. No konečne. Takže čuť ľudia, moje meno je Luko a vítam vás u druhého videa alebo druhej časti u Denník odvážneho Bojka pre tých, čo to nečítajú alebo tí, čo majú radi spoilery, aby to nemuseli čítať. Takže je to druhý diel, tak ideme. Sme zase na 5. strane. 3, 4. Jason Brill prišiel neskoro a chcel si sadnúť vedľa mňa. Ale našťastie som tomu v poslednej sekunde stihol zabrániť. Máš tu obsadené? Áno. Na ďalšej hodine by som mal hneď, ako vojdem do triedy, nájsť najkrajšie baby a sadnúť si rovno medzi ne. Lenže tým by som tak akurát dokázal, že som sa vôbec nepoučil z minulého roka. Greg, dáš mi prosím ťa tento listoček Shelly? Greg je trúba. Jasne, že ho dám. Človeče, fakt neviem, čo sa s tými babami v poslednej dobe stalo. Do nedávna to bolo o hodne jednoduchšie. Všetky baby proste leteli na toho, kto vedel najrýchlejšie behať, a v 5. triede bol najrýchlejším bežcom Ronnie McCoy. Teda je všetko zrazu o kus zložitejšie. Najnovšie ide o to, ako sa obliekaš, koľko máš peňazí a či máš pekný zadok a tak podobne. A decká ako Ronnie McCoy sa škriabu po hlave a nechápu, čo sa do keľu vlastne stalo. Najpopulárnejší chalan v našom ročníku je Bruce Anderson. Najviac ma na tom štve jedna vec. Mne sa baby páčia odjak živa. Ale to decka ako Bruny sa spamätávali iba pred rokom či 2. Veľmi dobre si pamätám, čo Bruny stváral na začiatku základnej školy. Baby sú smradľavé bobky. Presne. Podľa mňa baby nie sú smradľavé bobky. Samozrejme, teraz z toho, že som odjak živa držal s babami, nemám vôbec nič, ako som povedal. Bruny je najpopulárnejší v ročníku, takže my menej šťastní sa musíme popasovať o zvyšné miesta. Odkiaľ viem, tento rok v rebríčku popularity kolíšem niekde okolo 52 alebo 57. miesta. Dobrou správou je, že sa čoskoro posuniem o jedno vyššie, lebo Charlie Davis, ktorý je rovno nado mnou, má na budúci týždeň dostať zubný strojček. Ako funguje popularita, sa pokúšam vysvetliť aj svojmu kamošovi Rollimu, ktorý mimochodom pravdepodobne trčí niekde na 150. mieste. Ale zdá sa mi, že keď mu to ide jedným uchom a dnu a druhým von. Streda. Dnes sme mali telesnú, hneď ako nás pustili von, nenápadne som zabehol na basketbalové ihrisko. Či je tam ešte stále ten syr? Jasne, že som ho našiel. A posledná strana. Ten kúsok syra leží na asfalte už od jary. Tipujem, že niekomu vypadol z 10. chleba alebo niečo také. Po pár dňoch začal fakt nechutne plesnieť, na ihrisku so syrom nikto nechce hrať basket. Aj keď je jediné, kde má kôš, ešte aj sieťku. Raz sa jeden chalan, volá sa Darren Walls, dotkol syra prstom a odštartoval tým mániu, ktorú sme nazvali sírový dotyk. V podstate je to niečo ako naháňačka alebo hra na babu. Keď dostaneš sírový dotyk, nezbavíš sa ho, kým ho neodovzdáš niekomu inému. No tak, toto bolo pre toto video
Aha, tak, pardon. Prepáčte. Pomoc pred sírovým dotykom človeka ochránia jediné prekrížené prsty. A toto je pre toto video koniec, takže robím to na prvý pokus, takže keď tu bude nejaké prekecavačky, že som sa prehovoril, tak prepáčte. No tak, nech sa vám darí. A keď chcete, no tak môžete mi napísať do komentárov nejaké PVHU a môžete mi napísať nejaké otázky o PVHU, čo mám urobiť, urobím PVHU video. Ale keď tam nebudú žiadne otázky, tak neurobím PVHU video. No, smola. Tak, čaute.